rozbilo. Neviem, tak, čo berú, že či... Ja neviem. Bereme všetko. Dukáty. 10 eur je veľa. Koľko? Si na to ani okrok ďalej. Tak, dobre, no tak pridáme tu, no tak stop. No ešte kus, ešte málo. Málo. Ešte musíte to tak dochodbí. Už sme v chodbe, už je dobre. Beriete, alebo nie, na hlavu. Môžeme pridať, no dať ho ešte. Takže, tak 300. No dobre, no pustíme kus ďalej a potom ešte uvidíme. Za 300 eur, nech sa páči. 300 eur, momentálne taká suma je ako, neviem, dobre môže byť, alebo... Ja neviem. Ale máme aj lepšiu ešte. Ja som si teraz neistý, či toto bolo dobrý ťah. Ja by som nechcel večer sa vrátiť domov. It's a Monday kind of feeling on a Tuesday afternoon. I can hear Wednesday calling, but then Thursday comes too soon. And by Friday I'm ready for a Saturday affair. 'Cause on Sunday I'll be happy, the afternoon is here. It's a Monday kind of feeling on a Tuesday afternoon. I can hear Wednesday calling, but then Thursday comes too soon. And by Friday I'm ready for a Saturday affair. Keď sa dohodneme na tých 500, 20, tak mohlo by mi to vidieť. Na tých 500... 20! 20! No dobre, videl som 500 eur, ukážem, neviem. Len tak z ďalky môžem vidieť. Je to tá? Môže byť. No, myslím, že áno. Ste spokojní ako? Áno. Dobre, tak 500 eur raz poprosím a nech sa páči. Poďte ďalej ako. Ďakujem pekne. Busy, I can feel it every day, and you know I love my baby, I can hardly wait, there's just something extra special when I get to see your face. Slow down for a second here, we rush around and we disappear, just let the afternoon keep us here, for a moment it's still as time. Slow down for a second. Let the afternoon keep us here. It can keep us here.